koľko farieb treba na to, aby bolo dielo farebné. Aké spektrum je dosť umelecké. Zrak vie oklamať, no srdce vidí pravdu. Je to práve príbeh, ktorý si vás podmaní, rozpovedaný hoci dvoma farbami. A preto paleta nerobí umelca, tak ako história nerobí vinára. Ani storočný vinohrad z vás neurobí dobrého hospodára. To, čo robí vinára vinárom, sú vášeň a zanietenie. Chuť priniesť na svet niečo nové, čo sa ľudí dotkne a inšpiruje ich. Som Peter Matyšák a nie som zviazaný žiadnou tradíciou. Práve preto môžem prinášať aj netradičné nápady. Oslávte s nami našich 30 rokov. S limitovanou edíciou archívnych vín Matyšák 30.